ja dneska to mám nové video z Doors spoločne s chlapcami pred ahojte. Kto? Ja. Áno. A je tu so mnou aj Maťo. Áno. Tobias sa neviem, či ešte poznáte, ale asi aj. Tak poďme do trojky. Áno. Joj. Tak poďme čo? Tak, za chvíľku dojdem a ideme ľudia. Ľudia, táto hra je hororová, takže ak sa bojíte horoviek, tak to nepozerajte, prosím. Ďakujem. Trošku som to už hral, no pár achievementov mám, tak aby som nebol noob. Ale tu s Maťom sme to tiež tak veľmi nehrali, však. Ja som to hral, no. No Maťo veľmi nie, ale Tobias, on je väčší pro, však Tobias. Áno. Uberiem kúpiť tie figúry, ale ja si tej figúre chápem. Chlapci, ja som vás dostal na dvere 96 a zabil ma. Ja si kúpim zapalovač. Mám si kúpiť zapalovač. Dobre, asi neviem, tak počkaj, ja tu... Kúpujem si lockpick. Kamuško. Mám lockpick. Máme to, ľudia, čakáme tu, kým dojde výťah. Pam, ja si vidím nohy. Chlapci, už niekto dojde. A ideme na to, chlapci. 3, 2, 1. Do hotel. Dobre, takže, ak dobre viem, tak teraz by si Tobias mal zobrať kľúč. A vám vysvetlím vlastne ľuďom, o čom v tejto hre ide. Je tu o tom, že máte otvárať také dvere a idú tu po vás príšery, ktoré vás nesmú chytiť. A ja ako tak viem ako na ne a najviac dverí je tu 100, takže tu prehľadám. Lukáš, počkaj nás, Maťo, počkaj nás. Počkaj, čakám na tak nás. ďaleko boli. Aha, Dobre na coiny. dobre. Ja som rýchlo na pizza. Áno, je to taký shop. Ty vole, teraz je to veľa miestností. Tam sú dvere, a tu prehľadám ešte svetlíky. Tu ani. Tu vieme mať za čo. No čo, dobre. Kámo. Nemáme takú entitu, nemáme takú entitu. Dobre, a yes, máme to. Počkajte. Ja, tak počkaj. Peniazy. Tak počkaj, počkajme na neho. Tobias už beží. Ak budete potrebovať lockpick alebo dačo otvoriť, ak nemôžete vedieť nájsť kľúč, povedzte mi lockpick. Dobre, a... Maťo, si tu? OK, teraz toto Musia si otvorím. mať pozor, ak vabikajú svetla, lebo... Áno, lebo môžu byť také dve druhy takých príšer, ale typujem, že bude tá prvá, volá sa Crash. Hej, tá druhá je veľmi zlá. Ale musíme mať minimálne 3 skrinky. No, chlapci, ja idem dopredu. Ne, rýchlo. Kámo, chlapci, ste v skrini? Nie. Ja tu mám skriňu. Ne, Maťo! To čo je za krávy, kámo, toto? Ja viem, sa zvíte, čo je raz, len nevníme to. Tak poďme na úhru. Ukázal samozrejme ľudia. Vy ste tu videli, jak to vyzerá. Ale... Ak by ste chceli viac videí z Doors tu s chlapcami, tak podporte toto video veľkým lajkom, však chlapci. Áno. Maťo, daj sa nohy, aby sme na to neslyšeli moc. By bol skreč? Kde je skreč? Kam má sa počuť také pst? Áno, ináč ak nie. Čo je sa zabugované? Teraz si nájdeš kľúč. Pik. Dobre. The hotel. Počkaj, tu prehľadám tieto šuflíky. Goldie. Dobre, 25. Mám 5 goldov. Ľudia, iba tak tento zvonček na ňa nezvonte, lebo potom ak to pravie, tak by ste mali mať taký hár. Ale to nechcete. Tak to hrať prvýkrát. Počkajte, chlapci. Ja je dobre, vy ste tam, musíte tam zabrať kľúč. Máme kľúč. Chlapci, už mám 50 coinov, už mám 100.
Joj, sorry. Kamo, mám 150 coinov, to čo je? Je veľa. Koľko 100 coinov? Koľko coinov? Jeden skúkac tam. A 6 dvere. 6 dvere? Áno, 7 dvere. 7. Počkaj, toto sú 8 dvere. Poďme tam. Nie. Hej, nie vlastne 8 mali byť. No veď, mali by to byť 8. Počkaj, to budú aké dvere. Ako sa vydá, to není kľúča. Na čo? Chodím do... A hej, to sa tu budeme stávať, idem do skrytky. Môžeme pokračovať. Ja už som trošku nahnal vás, kámo. Vieš kam, berem ja. Dobre, zaber to, či to bias. Ja mám 270 coinov, takže... Ja to teda dám, počkaj, nie je na svetlo, ale to je aj dobre preto, lebo vie povedať, keď viete to povedať, kedy ide. Áno, vlastne, ak ste ho dobre nepočuli, prečo najlepší mikrofón není, tak veľmi ľahko, keď tá sviečka vlastne zhasne, tak buď znamená, že už ste ju celú vysvetili, alebo to znamená, že... Toto. Ambush! Tak skoro, chlapci! Kamo, Ľudia, sorry, že nás tak zle počuť, ale to je proste ambush, ono to strašne hlučné je. Ja som dostal achievement za ambusha. Kámo, však toto je nulová šanca. Počkaj, prečo neviem zasvietiť moju svietku? Lebo bol ambush. Toto... Dvere 15? Áno, dvere 15. Kámo, ľudia... Áno, kámo. Však to je také vzácne, my to dostaneme ešte na začiatku, však to je 5% šanca. Kámo. Áno, to je to ľahké, iba do skrine a vpredu skrine. To nie je také ľahké. Proste musíte počúvať, že skade on ide. Coiny. Maťo, asi už budem ja brať coiny, lebo ja mám 300 coinov. Nepozerajte sa na ňo. To sú také oči, chlapci, a na to sa nemôžete pozerať. Ja? Pozerať takto. Dopočuť, do skrine. Áno. Chlapci, žijete? Kámo! Toto je čo za ťažkú hru? Prečo to je také ťažké? No proč zasa? Kámo, chlapci, toto je najťažšie kolo, aké som kedy v živote... Umri! Áno. Ja som ho tiež teraz mal, na ňom sa musíte pozrieť, lebo ak sa na ňom nepozriete, tak... Áno, tak vás jumpscarene. Ľudia, ak by ste chceli, tak môžeme natočiť sériu, že Doors, aj také experimenty alebo achievementy. By ste to, chlapci, chceli? Blikalo. Ani ja. Komu, chodte sa schovať do rohu niekde. To sa dá. Je tam postel? Chlapci, nikto nejde. To bolo fejkové. Hej, to dáva. Viem, čo to znamená. Máme tu asi takého, ktorého sa volá Q. A on sa hrá na ňom, že ak nie za správne, tak ťa zabije. No nezabije ťa. No, dá ti veľký damage, áno. Medkit. Aj mne nemôžem zobrať, lebo nemám nič. Rip Tobias, tak tam už nejdeme. Pst. Kde si? Kde si? Kamo, ťa nevidím. Pst. Chlapci, kde je ten medkit? Lukáš, kde je ten medkit? Tuna. Kamo, hej. Kamo, toto je taký divný server. 26. Jo, som sa vyjapol. Chlapci, musíme asi prehľadávať. Máme takého, kto nás bude naháňať.
Áno, to je taký typeček, áno. A normálne to robíme tutoriál. Ty vole. On vyzerá ako Venom. No, taký menší Venom, no. S jedným okom. To čo je za miestnosť? Kamo, Tobias, poď sa pozrieť. Počkaj. To čo je... Mám kľúč. To čo je za miestnosť, kamo? Táto je nejaká podivná. V tej miestnosti nič není. Nič tam nie je. Divné, naozaj ukáž. Ja som myslel, že v tých miestnostiach furt má niečo byť, ale... Kde sú dvere, chlapci? Neviem. Neviem, kde je Maťo. Počkaj, toto poznám. Toto je taký... Oný, na ogebane, Tobias, poď so mnou. Áno, poďte. Tobias. Cez izbu ide dookola, nie? Hej. Hej, tak to je som videl, to je dosť ťažké. Ty vole, mňa strašne bolí krk. Zas taká ona. Izba bude. To nie je on, ešte nemáme to svoj. Lebo by sme mali počuť na stene. Áno. Ale vtedy, keď bliká svetlo, vtedy vždy bliká svetlo a vtedy tie entity nemôžu ísť, však Tobias. No môžu, len prídem vykáňať sa to zvočil, nemáme pomoc oči. Veď hej. Takže, chlapci, to tu prehľadám však mister. Nemáme nej krucifix. Chlapci, ak nájdete krucifix, tak mi to povedzte, lebo chcem to ukázať divákom, že ak to vyzerá takéto veci. Tu ma není. Hej, ja keď som hral... Ja som hral Razdolc a aj sme mali krucifix a ja som mohol mať RIP. tam taký Ja som taký starý hráč, Doors, ale dávajte si pozor, ľudia. Krucifixy, ak dobre viem, tak nefungujú na tých bossov. To som nechcel skovať pod posteľ. Hej, dáš to na nich, len iba chvíľu mi to stane. Áno. Takže veľmi by som to neodporučil robiť. Moja sviečka Blikalo! Nie, to sú tieto oči. Takto to vyzerá. Tak choďte radšej ku skrini. Ide! To vyhodilo zo skrine. Nie, jasne. Lebo viete, ak sa to blbo hrá na počítači? Ja viem, som raz sa Vy keď to stlačíte a ste v skrini dopredu, tak proste vás to dá preč. Tak my to prestrihneme a uvidíme sa pri niekoľkých dverách. A sme tu nás s chlapcami a konečne asi po niekoľkých, neviem čím, sme konečne tu náde sú oči, ale chlapci teraz choďte niekde ku posteli, lebo... Poďte, choď preč! Nejde nikto? Počkajte. Asi nikto. Chlapci, poďme, proste musíme to dať. Ľudia, vy by ste neverili ani ako dlho to už predtým strávime, však chlapci. Ako ľudia, toto je fakt crazy, pretože... My sme mali ambuša ešte predtým, keď sme... No hej, kámo, my sme asi dvakrát zomreli, čo to bolo strihnuté. To je proste prekliatá hra. Hej, my sme mali ambuša dvakrát. To ako nejde. Ľudia, to je proste ako, neviem koľko percentná šanca, že sa toto ako vôbec stane. Mám. 130. Budeme mať cíka buď na dveri 130. Ale aké 130 je, sú dvere 30? Chlapci, choďte radšej ku tým, viete ku čomu? Ku skriniam. Alebo sa schovajte niekde do rohu. To by ja niekde sem. Tu mám skrinku. Nájdem to ešte. Nepozeraj sa nám. Chlapci? Skryj sa za túto. Nikto nejde. Aké dvere? Počkaj, teraz sú dvere... Nevidím čo. Super. Tak chlapci... To by ja ktoré dvere? Koni? 131.
Poďte hráče ku skriniam. Rýchlo, aké sú dvere? To ide. Žijete? Žijeme. Dobre, poďme dole. Otvoríme nám. Jo, vy ste tam, počkajte. Rýchlo. Chlapče, vlastne... Vy ste... Chlapci, ideme na to. Poďme na to, chlapci. Boss fight. Ľudia, tento boss fight je o tom, že máme proste bežať pred týmto. To je normálne. Neviem, prečo mi nehrá hudba. Ale hrať ma. Nič nevidím. Ja sa to objavilo pred týmto akože. Chlapci, poďte. Prosím. Rýchlo. Chlapci, je mi ľúto, ak som reťa, ale proste toto musíme naplňať. A som sa obetom stala naplňať. Poďme. Dobre, ešte sa. Ak to je dám, tak sa teraz dobre. Ty za mnou, ja počujem! Maťo, žiješ? Nie. Jaj, ryb, Maťo. Všetci do komentárov ryb, Maťo, pretože on sa za nás neobetoval nič. Neviem. Ja neviem. Dobre, 40. Ku skriniam? Mám. Ok, predtým. Nejde, nedáš. Nejde. Ticho. Dostaňte. Dostaň ešte. Jako predtým som už rozobral. Kam asi nikto. Asi nikto. Chlapci, ľudia, do dverí 40 sa pre vás chceme dostať, však musíme to nejak dať. Teraz pre divákov to musíme spraviť. Čo tam prosím, jak ty zamreš? 43. Čo je? 45, 44. Poď! Kamo, poď kuske. Ide! Kuske. Hej, dal. Žijeme. Ja vás spectatujem. Kde si svinia? Kde si? Dobre, tu má. Chlapci. Ty bol. Čo to sem? Dobre, ku skriniam. Dobre, krp. Počkaj, to ja zapínam zapaľovač, posledný. Čo? Sa ti nepodalo asi. Tobias? Nie, sú toto náhodou dvere 49, okej. Ja som sa dal. Chlapci, toto je čo? Jaký zvonček. Ľudia, ideme na boss fight. Tobias, si pripravený? Tuna, si pripravený? Ty vole. Chlapci, prečo mám to svietiť? Prečo? Je to ale toto je nefér hra. No? Že toto bude hár. Ty šufík, čo otvoríš, počuje. Toto bude hár. Ja som mŕtvy. Ja mám dve. Ale ja klikni. Snažím sa, ale sa bojím. Á, kde je? Kde je? Ľudia, asi zomrem, ale... Dobrá. Ľudia, to, že má zapnuté to svetlo, znamená, že vidí nás. Nie. Ak je to viac mŕtvy, tak aj ja.
Tobias, môžem výjsť? Ľudia, to zás neprejdeme. Nemá sedla. Ide po mne! Chlapci, Tobias, mám srdce. Asi. Počkaj, pomoc! Ľudia, ja som... Ľudia! Ľudia... Mám si srdce. Ja som sa posral! Ja som sa bol krásny. Tobias! Ľudia, ja sa strašne... Môžem už ísť, Tobias? Ja neviem, ako ich potrebujeme. Maťo, môžem ísť? Ja to viem. Ja nemôžem! Kam ona furt po mne? Ja si nechávam okolo. Nechám mi časne. Hej. Ja sa bojím! Ľudia, veľmi sa ospravedlňujem za to kričanie. Tvoja strážim ťa, okej? Ako tak, hej, len veľmi pritúčený si. Ľudia, túto časom strihal, lebo nerad naťahujem videá, aby ste z toho mali akože, aby to nebolo také dlhé proste, chápete? Tak som to strihal. Dobre, teraz vidím. Počkaj, nie. Dobre, toto je 1. A je to koľké v poradí? 1, takže toto je jednotka. Ľudia, počkajte, ja si to idem zapísať na nejaký papierik. Počkaj, nikoho nebude počuť, takže počkajte. Ja to som... Dobre, ľudia, som tu späť. No, takže ukáž mi ten papier, Tobias. Takže, jednotka je prvá. Počkaj, Tobias, to môžem zapísať. 1. Nepíšem pero, opočiť. Tak počkaj, vyberám nové. Ty vole, sa bojím. Takže, prvé v poradí je 1, počkaj. Potom je 2, to je hviezda a hviezda má byť 3. Takže... Počkaj. 2. Dobre, Tobias, už tomu začínam chápať. Počkaj, potom je čo? Potom je toto, potom to je trojuholník. 5. Tak počkaj. Kamu ľudia, trošku tomu ako chápem. Tak, to má byť tuna. Tá figura, keď to spraví figura, to čo robí, ja vystúpim. Ja neviem. 1, 2, 3, potom je 4. To je X a X je 3. Dobre. Takže 3. What? Počkaj. X je 3. Nedá zmysel. Tak. Jaj. Tak potom dobre, tak ja to zle vidím. Počkajte. Takže ľudia, máme tu X, to budeme mať počkaj, X to je 4 teda. Takže 4. Tak, už iba posledné číslo 5, to je toto. A to je 1. Skús ho. Takže chod tam, napíš 1, 1, 2, 4,
3, 1. Nejde. Tak pre dneska skončíme ľudia, pozrieme si nejaký tutoriál, idem sa zabiť. Ucha je? Ľudia, poďme sa zabiť a... Jak beží? Po distance. No poď. A pre dneska by to bolo všetko a čus. Čus. Čus.